Lobby je startnuté, boys and girls, finally! Tak je, no, menšie kapesné by sa to dalo nazvať, no. Pripadám si to ako na aukci. Tak, z aukce sa presunieme na poriadne bojište, by som povedal, pretože EG to teraz budú chcieť potvrdiť rolu favorita a budú chcieť vyhrať 2-0 v tejto sérii proti čínskemu týmu Keen Gaming v Corsair Dream League Season 11 a chýba im už iba jeden ten win. Nakoniec si Keen Gaming znova first pickujú kotla, tak ako to urobili minulú hru. Uvidíme, aká bude odpoveď od EG, že tam znova príde... Ten Nike tam nemôže prísť a ani ten Viper, takže obidva tie piky si teraz King Gaming pre istotu to zabanovali, aby to tam nemohlo prísť znova. Ja vám tam samozrejme zapnem bety. 0 budú Keen, 1 budú EG. No a bude to Urza od EG, pretože síce tam neostal ten Nike, ale zoberú si aspoň iné to melee carry, hlavne pre Artura, ktorý to tam bude môcť trhať, takisto S4. Tam veľmi často sa objavil na tej Urze. Ako na tom position free, takže takisto to je jeden z optionov, ktorý EG budú môcť teoreticky použiť. Medvedík z prvej, prosím pekne, takže kto má rád medvedíky, tak bude fandiť teraz momentálne EG, to bude medveď s modrou krvou teraz. A bude tam k tomu ešte krytová Dark Willow, tak ja teraz... Keby som bol úplne mega EG fan, tak sa takto usadím do kresla. A môžem maximálne chillovať, pretože momentálne tam už vidím Dark Willow, ktorú Crit má tak naklikanú a tak ju hrá dobre. Vo všetkých competitive matchoch, ktorého som videl, keď mu tam náhodou prešla tá Dark Willow, alebo keď ju tam chceli hrať a chceli hrať stratégiu okolo toho, tak to tam vždycky deliveroval. Vždycky tam proste mal viac itemov ako tie Cory. Išiel to na midasku často kľudne, hral to greedy, ale hral to mega dobre. Solo killoval tam často Core hrdinou. Takže ja sa na to nesmierne teším. Nesmierne sa na to teším. Na druhej strane tam prišiel Tiny pre King Gaming, to je takisto nejaký ten Position 4 support, ktorý tam bude plniť tentokrát úlohu toho iniciátora na nejaké tie killy. Je to samozrejme veľmi dobrý pick-up aj proti tomu Urzovi, pretože na linke samozrejme ho bude môcť aspoň odhadzovať preč od seba, takže pre toho Urzu to nie je len také jednoduché toho Tinyho zabiť, ale bude tam stále tá Dark Willow, ktorá to môže zdržať v tých rútoch, takže to samozrejme takisto bude robiť celku veľký impact. Potom ešte bude Fnatic VP, keď Lubnič. Potom bude ešte Fnatic VP. BO3. Tá bude podľa mňa asi najvyrovnanejšia z dnešného dňa. Ale neviem, či ju stínem dokumentovať úplne celú, ale dúfam, že jo. Dúfam, že jo. Tak, ďalšie bany tam máme Darkseera a Bane'a. Zo strany King Gaming Weaver od EG. Ešte teraz budú mať jeden ban pred tým, ako tam začnú pikovať druhú fázu. Betrayer bol nakoniec ich choice. No a vidíme, či si teraz zoberú EG, či si teraz budú chcieť odhaliť to Position 5 supporta, čo je asi najpravdepodobnejšie. Alebo si budú chcieť zobrať niečo iné, čo sa tam prešmyklo celým tým draftom. Je tam ešte, myslím, že ready Pangolier, ak sa nemýlim. A nakoniec si berú toho Witch Doktora, ktorého mali aj minule, ten Maledict sa im osvedčil očividne a budú chcieť hrať znova Flyovho Witch Doktora. InGaming, som zvedavý, akú odpoveď vymyslia na toho Urzu a na to support duo Dark Willow, Witch Doctor, ktorí nie sú zas tak moc tanky, samozrejme ten Dark Willow a Witch Doctor kombičko má veľmi veľký damage output a majú takisto veľmi veľký kontrol v tých fightoch, tak jak už bude tá Dark Willow 6 a Witch Doctor takisto, tak to už bude úplný mega kombičko, ktoré tam oni môžu dať pomocou tých ultimátov, pomocou tých káskov a maledictov, ale... Tu veľmi squishy, takže ten Tiny, ak bude mať dosť goldov, ak bude mať nejakú rýchlu díku a bude môcť veľmi rýchlo vypínať tieto supporty, tak by pre EG mohol ten gameplan úplne zhorieť. Poďte dať ešte nejakého poriadného bossa. Všetci v chate, poďte šup, napíšte tam všetci okamžite výkričník boss do chatu. Aby sme dali nejakého poriadného bossa, pripojte sa hlavne všetci sabíci, aby sme mali poriadne staty a aby sme získali nejaký juicy loot. Z toho bossa, ktorý nás predtým vypol. Poďme mu to vrátiť. Sven je tam ale teraz piknutý od Keen Gaming. Ladies and gentlemen, takže kto má rád Svena, toho sme tu už dlhšie nevideli, tak teraz ho uvidíte. Bude to ešte k tomu aj Core Sven. To bude
Sven, ktorý bude pôsobiť na offlinke, bude tam pravdepodobne na začiatku spolu so sebou toho Tinyho, aby ho tam ochránil pred tým Urzom možno, alebo to budú chcieť trošku dodžovať a nechajú tam toho Svena s kotlom možno, budú to iba spamovať tými spelmi a budú sa snažiť toho Urzu udržať čo najďalej od toho Svena, to by mohlo fungovať. Ten Tiny mi mohol pomáhať na tej spodnej linke. A to je ono, tak sa mi to páči, poriadne tam zaspamujte toho bossa, to je ono. Spam dead. Chcel som sa podívať na tvoju reakciu na Verundu, to, sem, to si musíš pozrieť, to si musíš pozrieť. Ja som slyšel ten látek, to si musíš pozrieť. Hej, stojí to za to, fanste, to je must watch. Celé to video je must watch. OK, Brewmaster. Brewmaster priknutý od EG, tom, tým pánom už vidíme toho S4ovho hrdinu, ktorého bude hrať túto hru. Brewmaster tam bude pre neho, Urza tam tým pádom ostane pre Artizio a zostáva nám tam Sumelov hrdina na last pick. To je väčšinou tak, ako to EG hrajú a ten Sumelov last pick. Tam bude znamenať ten mid threat, ktorým to budú chcieť celé ešte rozlúsknuť. King Gaming teraz ale musia ešte piknúť, majú ešte minútu 10 toho reserve timeu na to, aby zhatili EG plány na to easy 2-0 win. Nakoniec to bude Puky easy. Pekne, pekne, tam toho sme videli akurát tak pikovať veľmi často. Myslím, že fanatici priamo to pikovali. A ešte to majú veľmi obľúbené samozrejme Secreti, ktorí to hrajú na Position 4, kde to hrá Yabzor. No a tuto to bude pravdepodobne ale Core Puk, to bude most likely Mid Puk. No a proti nemu si tam môže Sumel teoreticky vybrať hrdinu, ktorého len bude chceť. Je tam ešte, myslím, že stále Open Monkey King, keby náhodou chceli. Ktorý by proti tým hrdinom ako popravde bol celku možno strong, ale uvidíme, či budú chcieť ten triple melee core od EG. Nakoniec zabanovali trola. Vyschlo. No King Gaming každopádne potrebujú nejaké to carry, ak tam nechcú hrať toho Svena, čo si nemyslím, že by bola dobrá voľba proti tomu Urzovi a proti tomu Brewmasterovi ako kórom. Tak tam potrebujú nejaké carry, ktoré to môže roztrhať celé. A teoreticky by mohli zobrať nejakého, možno Arc Warden by mohol fungovať, ale neviem, či ho budú môcť hrať proste na tej saveke a to nemá zase taký veľký impact, tak nebude mať rýchlo levely. A neviem, či ani oni ho úplne majú v tom repertoáre. Ostávajú tam ešte tie veľké carryčka, ako je Chem Anti-Mage. Ten by ako šiel možno hrať, ale proti tej Dark Willow Witch Doctor Brewmaster. To je proste neskutočný kontrol, ktorý tam už momentálne EG majú. Do toho majú takisto aj obrovský burst damage pomocou tej Urzy. Takže som zvedavý sám, čo tam King Gaming na nich chcú teraz momentálne vymysleť, lebo nie sú úplne v najlepšej situácii. Ja si idem spraviť sirup ešte. You have 5 seconds left. To tam ešte nič nepikli stále, zabanovali Linu akurát, okej. Okay. Okay. Sa dá pochopiť. A nakoniec tam zobrali Dooma ako last pick in gaming, okej. Okay. Takže to vyzerá, že oni chcú hrať akoby buď Dooma na position 1, alebo toho Svena na position 1. A to bude asi pravdepodobne asi ten Sven, ktorý to tam bude chcieť rozkrájať na nejaké tie dva veľké kryty. Alebo niečo podobné, to bude musieť byť fakt ale neskutočne nafarmený Sven, aby toto celé roztrhal. Ten Doom je síce dobrý, proti tomu Brewmasterovi úplne ideálny. Takisto kľudne tá Dark Willow je veľmi dobrý target na to, aby zastavili všetky tie spely, ktoré tam ona môže v tom fajte použiť.
Puk tam bude fungovať veľmi dobre ako iniciátor tých fightov, majú tam fakt dosť silenceu na to, aby toho Brewmastera zabili pred tým splitom, takisto tých supportov by mohli vypínať King Gaming, ale budú musieť prešerovať. Budú musieť prešerovať a ten Sven bude musieť mať farmu, ak náhodou tá Urza shutdownie toho Svena, tak celý ten ich gameplay je podľa mňa veľmi bad. A Urza tam celkovo má na každej linke dobrý matchup. Urza, keď bude proti Doomovi, tak ten Doom je samozrejme v problémoch. Ak bude Urza proti Svenovi, tak ten Sven je v problémoch. Takže myslím si stále, že EG to majú celku dobre napikované aj napriek tomu Doomovi. Akurát budú musieť prežiť ten laning phase nejak tak v pohode. A myslím, že potom by to mali určite v pohode ukontrolovať. Aj keď King Gaming majú určite tučnejší line-up asi ako teraz. Páne EG tam teraz budú mať ešte last pick. Myslím, že tam, nie, Viper tam není. Ten bol zabanovaný hneď v tej prvej fázi. EG tam podľa mňa nebudú chcieť niečo ako Storma alebo niečo také proti tým Silencom. Už teraz by bol úplne zbytočný a nakoniec to bude Pitlord. Respektíve Underlord, takže počkej, to bude Sumail, Underlord na mide. OK. OK. To sme tu nevideli moc, ale proti tomu Pukovi na mide bude mať Sumail svojho Underlorda. To bude neskutočne tučný hrdina z midu, ktorý tam bude stávať určite a všetky itemy pre ten tým, nejaké tie graveské, bude to mať veľmi rýchlo. Levely na tom Underlordovi znamenajú hrozne moc a myslím, že ten Puk bude mať obrovské problémy na začiatku. Podľa mňa vôbec nemôže prelazitovať toho Underlorda, ten tam s tou Quelling Blade a s tou aurou môže úplne neskutočne proste zničiť tomu Pukovi ten early game. A Old Chicken na tom Svenovi to tu bude musieť vykrájať úplne celé, ale myslím, že Artisy s tým jeho nádherným setíkom, drahým as fuck, to podľa mňa celé zničí. Arturovi dávam teraz aj cenu za cosplay contest tu u nás na streame. Každopádne si ešte stavte, na koho chcete. 0 sú King Gaming, 1 sú EG. Ja určite teraz momentálne by som to dal na stranu EG, pretože v tej prvej hre boli lepší tým a tento draft sa mi zdá trošičku taký viac well-rounded, ako je ten line-up od King Gaming. Nemyslím si, že budú mať dostatok damage na to, aby to tam mohli nejak ešte ubiť a Urza tam, kde príde, tak tam to bude trhať. Poďme na to. Aj keď ako Chicken má pekný ten meč na tom Svenovi, ako ne, že ne, to musíme oceniť, ale aj tak musíme proste kovboja Artura teraz trošičku vyzdvihnúť, ten tam bude mať tú svoju Urzu. Kryt, hlavne na tej jeho Dark Willow, na toho si trošku upriamte svoje oči, pretože ten jeho výkon vždycky na tej Dark Willow stojí za to. Sám som zvedavý, či túto hru zvolí nejakú tú cestu k tej midaske. A takisto Brewmaster, takisto Urza to môže úplne v pohodičke ísť. Takže sa všetci v pohodičke usaďte. A ideme si užiť nejakú tú skvelú dotu. Už tu máme nejaké tie smiechy, vyzerá to, že EG sú naladení veľmi dobre po tej prvej výhre. Sumail tam na mide už má presne kúpenú tú Quelling Blade, takže na začiatku bude obrovská výhoda a ten Puk bude mať problém si tam niečo vylázitovať, bude musieť používať určite tie spely na to, aby tam tie early lázity získal. No a uvidíme sami, aký veľký to bude mať impact. Desfor tam teraz ide podľa mňa čeknúť na mid, či tam nebude náhodou obska. Tá obska je ale na opačnej strane a nakoniec sa tam iba išiel porozhliadnúť a nič veľké tam nenašiel. Kryt bude začínať na vrchu, má tam ready takisto aj obsku. No a King Gaming podľa mňa sami teraz nevedia, ako by chceli poslať tie linky. On ten Doom ani ten Sven nechcú stretnúť toho Urzu, takže sa obidvaja to snažia nejak dodžnúť. No ale my vieme, že Artur už smeruje na vrchnú linku, aj keď sa zastavil ešte na mide a sám nevie, kde by teoreticky mohol začínať. Možno sa rozbehne na ten mid a bude tam proti tomu Pukovi. Myslím, že sa rozbehne ale na ten top, pretože dole už je pripravený S4. No a Artur sa tým pádom z toho midu teda presunie na top. Tam bude spolu s Dark Willow a to je linka, ktorá vie veľmi jednoducho zabezpečiť kill na tom Doomovi, ktorý tam bude. Ten Urza, ste mu tam stačí pár tých hatov a takov pár hitov a nastakované Fury Swipey a môžu získať úplne easy kill. Na spodnej strane sa nebude bojovať o Bounty Runu, spodné dve si zoberú King Gaming, vrchné dve zobere Kryt na jeho Dark Willow. Žiadna veľká crazy akcia pred tým, ako sa nám začne viac menej celá táto hra. Pripomínam, že EG teda vyhrávajú 1-0, je to winner bracket. Corsair Dream League Season 11. IG
Potrebujú ešte jednu výhru na to, aby potvrdili rolu favorita, aby získali celú túto sériu. Sumel už tam ale nám ide teraz po tú centrinu, dokonca sa tam instantne devardol aj tú obsku. No a teraz sa ten puk snaží ho čo najviac naharasovať, to je zaujímavá taktika, síce on tam mal ready, ale celú salvu, takže celý tento play toho puka bude viac menej denajnutý a ani toho rangeáka nakoniec ešte neukoristil. Pane, čím ten čas pôjde ďalej, ak ten Underlord bude mať hlavne trojku, bude mať tú dvojkovú auru, tak už to tam pôjde neskutočne podľa mňa na jeho stranu. Kaká dole, ale bojuje momentálne teraz Fly on Fly, podľa mňa určite prehráva tento súboj a tam už od kaku bude ešte aj Avalanche, ten by tam mohol získať úplne easy kill. Nakoniec ale, že musí utekať preč, no a ešte tu máme trošičku možno v problémoch s Forané, nakoniec tam Old Chicken akurát ho tam stunuje, aby mu zabránil možno získať nejaké tie lazity a aby si sám nejaké tie lazity získal. Na vrchnej strane tam už vidíme, že Crit spolu s Artisim tam tlačia dokonca pod vežu. Dark tam má na level 1 dokonca Blinding Light, aby tam fakt mohol pomôcť tomu a Doomovi čo najviac, ako to len pôjde. Old Eleven si tam nedal na jednotke Divur, takže tam nemá proste ten regain na tej linke, dal si tam Infernal Blade, čo bola podľa mňa možno aj celku chyba, ale zase sa mu tam darí teraz momentálne farmiť, už tam tú dvojku bude mať teraz ready, bude mať už aj ten regain z toho Divuru a možno si pôjde hlavne dožrať nejakého toho creepa do lesa. First Blood sme ale stále ešte nemali, ani jednej, ani na jednej, ani na druhej, ani na tretej linke a kaká teraz dole, zase tam trošičku otravuje Flya, ten sa tam snaží zabiť aspoň toho rangeáka, ale toho si kaká nakoniec získa a Old Chicken zatiaľ farmí celku za free, takže tam Brewmaster síce takisto farmí, ale minimálne tomu Svenovi nezabránili farmy na vrchu, by sme mohli teoreticky mať ale za chvíľku nejaký ten pokus, pretože Crit tam teraz bol síce vytiahnutý trošku, ale on má stále iba level 1 a potrebuje ešte minimálne túto celú waveku, aby dofarmil ten level 2. Ale to by malo výjsť a teraz je tam vyťahnutý Old Eleven celku ďaleko, vidíme či tam Crit bude chcieť dávať tam dokonca Cursed Crownu na toho Elevena, ale ten má a ešte stále skill point nejakoby neuznutý, ešte stále čaká, aby si tam hodil ten Devour, to je celku zaujímavé, myslím si, že ten Old Eleven by mal čo najrychlejšie ako zožrať aspoň nejakého prvého creepa, ktorý by tu bol, ale ten Camp je dokonca bloknutý a ten druhý takisto, ok, takže tam on viac menej nemá. Nemá čo zožrať, ale mohol úplne v pohode zožrať aspoň creepa na tej linke, získať nejaký ten bonusový regen. Ale zatiaľ si to tak nezvolil. Artur zatiaľ takisto tá farma viac menej nedotknutá, dole zase výmena názorov Kaku proti Flyovi. Ten by tam potreboval, aby umrel jeden neutral na to, aby mal level 2, aby mal možno ten Maledict, už ho tam má, teraz sa bude môcť teoreticky efektívne tradovať s Kakom, ten sa do neho otočil. Má tam jednotkový Avalanche, dáva mu tam dokonca kásky, dokonca práve ten Maledict, tak teraz Kaká bude musieť utekať preč, ale určite nebude stačiť na to, aby ho náhodou mohli zabiť, on si potom bude môcť dať salvu a vyhýlovať sa viac menej na full. Každopádne nám stále ešte nepadol First Blood, ale by mohol padnúť na tej vrchnej linke, pretože tam je Artur nasratý a ešte potrebuje jeden hit na to, aby to získal a Artur získava First Blood. EG 1-0 momentálne, Crit a pomocou Medvídka na vrchu získali ten First Blood, uvidíme či King Gaming budú chcieť odpovedať na nejaké tej vrchnej linke, alebo na spodnej linke. No mi tam bude akurát nejaký ten trading farmy, a ten Puk bohužiaľ nemá čo s tým tučným Underlordom ani spraviť, ten Underlord už má tento moment 1000 HPčiek a môže tam farmiť úplne za free. Crit tam dokonca teraz prichádza, aby snečil tú štvorkovú runu. Tá sa ale spavla dole a bude to Arkán runa, takže Crit sa rozhodol nakoniec naproti domov a potom bude chcieť joinuť možno nejakú tú inú linku, možno asi Artura na vrchu, možno mu donesie aj nejaké tie itemy, že ten tam teraz bude potrebovať kľudne aj nejakú tú salvičku na to, aby sa z tohto trošičku dostalo. Old Eleven tam predsa len už má dvojkový Infernal Blade a ten haras je úplne pre ňo jednoduchý. S4 dole je zatiaľ v celku v tichosti. Ten tam môže ešte popnúť Mango aj Sticku, keby náhodou chceli fajtiť. Kaka sa tam celý čas snažil nájsť toho Witch Doctora, ale ešte sa mu to stále nedarí. Ten bude mať trojku ready za tohoto Range Creepa, ktorého sa mu podarilo dokonca aj lázitnúť. Tým pánom už tam má dvojkový Maledict. A to je celku veľký edition momentálne. Old Chicken tam sa snaží dofarmiť aspoň čo najrychlejšie tú tradu. Peťkové bounty runy budú ale za 5 sekúnd. Dark s Elevenom to chcú na vrchu zabezpečiť, tú svoju si zabezpečili. Na druhej strane to zoberie ale Crit, Old Chicken zoberie tretiu a štvrtú, zobral nakoniec Snatchel Kaká, takže nakoniec iba jedna runa pôjde pre EG a tým pádom trošičku lepšie bounty runy pre Keen Gaming. Tu na vrchu už si teoreticky môže dať dvojkový ten Devour za chvíľku.
Chicken zase stále pokračuje v tej farme. Táto hra sa rozbieha celku pomaly. Ja myslím, že toto EG úplne v pohode vyhovuje. Je predsa len návrh, ale nakoniec teraz prišiel. Prišiel ešte znova práve Kritz Dark Willow. Vyhiloval tam podľa mňa predtým toho Urzu a ten sa teraz znova rozhodol, že chce panišovať ešte Ilevna. Ten mal ešte na sebe 4 tie Fury Swipes taky. Tie už ale skončili a Kaka je tam ešte stále schovaný. Ten má dvojkový avalanč, ešte jednotkový toz, aby skúsili teoreticky získať nejaký sneaky kill na aspoň tej Dark Willow, alebo možno aj Urzovi. Doldelven si bude musieť pozorma na sebe tú kurz kravnu, ktorom dá pravdepodobne stúdne Kaku, ale ten stihol zatiaľ burstnúť Arteezyho. Kill pôjde aj pre Keen Gaming. Tam ide tu celku dosť napúšované, to má práve ten puk, má tam ešte aj ten svoj katapult, snaží sa teraz rozbiehať Sumail a ten dostáva celku veľký damage, ale moc ho to tam nezaujíma. On má stále ešte Soul Ring a bude chceť práve teraz fokusovať ten katapult, ktorý tam dáva zbytočný damage, možno ale na druhej strane by ho mohol skúsiť zabiť práve ten puk, pretože pomocou toho Vayne Griffinu mal dostatočný damage a Kaka je tam znova správny čas na správnom mieste získavať ďalší kill pre jeho tým a na spodnej strane tu nám spadol chudák Old Chicken na Maledict. Pekne zahrané od Flya, ten naproti teraz na mid, aby tam získal aspoň nejaké tie free XP a možno aj nejaký ten last hit. To by sa mu určite hodilo, kým tam príde jeho mid player Sumail. Ten nakoniec ani nemaxuje ani auru, ale fakt chce ten Firestorm čo na najväčšom leveli, aby tam mohol splachovať tie linky, aby mohol farmiť keď tak stacky, aby mohol čo najrychlejšie urobiť viac menej všetky tie defenzívne itemy pre jeho tým. Samo sebe má 1200 HPček, takže moc viac tanky byť nepotrebuje. Dole S4 ešte stále nemusel použiť ani ten Primal Split. Podľa mňa ale za chvíľku už príde práve moment, kedy to budú chceť použiť na vrchole znova burstnutý Arteezy. Ten damage od toho kotla spolu s Tinnym sa zatiaľ vypláca pre čínsku skvadru. 3-2 pre nich na killy, tu prichádza znova, ale ten puk, ktorý nachádza Flya vzadu za tou vežičkou a ten by sa z toho nemal dostať, Kaka mu dáva to za nakoniec a puk získava ten lázy. Tin je tam síce teraz zastunovaný, prišiel tam dokonca S4, ktorý popuje dokonca instantne Primal Split, zdvíha puka, ale preč, budú ho chcieť možno panišnúť hneď, potom kryt tam je takisto pripravený na to, aby tam mohol dať ešte nejaký ten damage, dokonca mi dáme aj ten boulder, aj ten damage a ten puk by sa z tohto nemal dostať, ešte sa snažil orbom dostať aspoň do zdržať ďaleko, ale S4 to nakoniec zvládol a Kaka umrel takisto na Arturov damage. 4-4, skore na killy je vyrovnané na goldy. To je skoro 2000 pre King Gaming XPčka. Viac menej na nule a win probability jednoznačne na EG strane je okolo 80%. Zajímavé predikce. Na vrchu by mohol byť nejaký ten pokus zabiť Dooma od Elevena, ale teraz akurát dostal šestku a bude môcť teoreticky na niekoho popnúť Doom, stále si to tam ešte ale nedal a má síce ten Warstomb, ale ten nestihne absolútne ani dať, pretože ten Maledict ho zožere zaživa, Eleven padne na ten ďalší tík a EG sa tým pádom celku otvorila cesta, mohli by teoreticky pušnúť tú vrchnú tier jednotku, ale tá je úplne healthy and ready a nakoniec kryt. Načie naportil dole a bude chcieť defovať tú spodnú tier jednotku, kde ho ale čaká Kaka z Arcane runou, takisto aj Tranquillou. No a vyzerá to, že Kryt sa tam stihol schovať, on má ešte plné styky, takže to nemal byť úplne problém a vyzerá to, že Kryt to možno bude chcieť akurát tak denajnúť, prišiel tam dokonca Fortify, zatiaľ tam nejde ale nikto iný. No a S4 sa to snaží čo najviac napušovať na tom tope, ale zatiaľ to nebude stačiť, Kryt sa snaží odtiaľ aspoň dostať a Kaka nie je dostatočne blízko na to, aby ho mohol panišnúť momentálne. Sumail portí domov z toho midu. Nakoniec mu tam prišiel Old Eleven na gang, ale on stihol vykastiť to účko domov, takže ani ten Doom by nepomohol. A Sumail sa tým pánom zachraňuje, má už predsa len štvorkový Firestorm, trojkový Pit of Melis. A že ten jeho potenciál pre ten tým už je teraz momentálne úplne obrovský, bude tam mať dokonca aj Atosku každú chvíľku podľa mňa dostávanú, pretože už tam aj tie dve krauny, má 1500 HPčiek. No a bude plniť fakt úlohu toho neskutočne tučného tanka vpredu. Pre EG. Spodná tier jednotka ale už teda padla, Old Chicken pokračuje v tejto hre v takom tom, povedzme, efektívnom farmení s tým jeho Svenom, on sa ešte nepol, viac menej z tej linky. A na Network sa blíži k tomu Pukovi, ktorý na rozdiel od neho je veľmi, veľmi aktívny, teraz sa snaží ešte čo najviac napušovať ten mid. Tá väža predsa len má už iba polovičku, ale vyzerá to, že 4 hrdinovia od Keen Gaming sa momentálne presunuli na ten top, chceli tam zabezpečiť 10-kové bounty runy, ktoré ale S4 získal aspoň jednu, Old Eleven mal tu na tej druhej strane. No a na spodnej si to takisto rozdelili kľúci, pretože tam Old Chicken zobral jednu kryt, alespoň ale ukradol jednu bounty runu, teraz stihne odportiť tak, aby Old Chicken nemal side na to, aby
On mohol zastunovať a zrušiť mu ten port, na vrchu si EG popujú šrajnu, aby boli ready, aby skúsili využiť ten ďalší cooldown Primal Splitu. A Fly síce ešte nemá ulty, ale možno tam, nejde mu tam Touma, nejde mu tam nakoniec Touma, takže ešte bude musieť ďalší fight fightiť iba s tým trojkovým aledictom KK, ale teraz by s Darkom mohli odhaliť ten smoke, nakoniec to tesne síce nevyšlo a ten scan ich takisto nenájde, ale KK teraz smeruje smerom k Flyovi, S4 ho tam takisto čaká, to by mohol byť Tiny trošičku prekvapený, momentálne nakoniec dal našiel S4 a snaží sa ho trovnúť k tomu Doomovi a ten mu s tým pádom stihol dať Doom úplne pred tým Primal Splitom, uvidíme či sa im to podarí, ale zabiť, nakoniec tam prišiel nádherný Terrorize, ktorý úplne zhatil plány viac menej King Gaming, aby tam skúsili zabiť toho Brewmastera pred tým Splitom, ten Doom už mu momentálne skončil. Ten takisto už má síce Veily dokončené, ale tie hasty už mať nebude, Old Eleven dostal iba za nejakú tú tretinu HPček, ale EG podľa mňa môžu pokračovať ďalej a môžu teoreticky fajtiť. Pretože Fly síce ešte nemá tu šesku, ako som spomínal, ale Artur už áno. Artur už sa blíži dokonca aj k tým bubnom a vzadu tu máme ešte pripraveného S4, ktorý tam s tým svojím štvorkovým Thunderclapom a Primal Splitom chce teda trošičku spôsobiť problémy čínskému týmu a teraz ten Cursed Crown mu to nádherne pripravil. Toto ešte tie rúty, ktoré tam skryt zase a znova nádherne trafil. Myslím, že ten Maledict by ho možno mal stať život, aj keď on sa ešte otáča, snaží sa odprdiť domov a Old Eleven by mal umrieť na ten Maledict. Nakoniec tam ale je pekný pukov ryb na troch hrdinov, nakoniec sa ešte stále drží pri živote kryt. Old Chicken ho tam pôjde hantiť a myslím, že by jedna hrana mala stačiť. S4 ale popol aj ten Primal Split, Cyklon, zdvihnutý puk a Fly. Zase popol ďalší Maledict na chudáka Svena, ten je tam teraz momentálne stunovaný, ale bude mať ďalší stun za 2 sekundy, ale Artur sa o neho postaral, nakoniec tam popol aspoň ten rage, takže si ušetril nejaký ten damage od toho puka, ale ten fight ešte stále pokračuje a Kaka umre na tú Deadwardu, ktorú tam Fly vymyslel úplne v najlepší timing a Sumail tam prichádza teraz znova a rozhodol celý ten fight pre EG. Sumail získava hlavne ten lázit na toho puka, spolu s EG sa všetci presúvajú momentálne domov. Taxík domov, a.k.a. od Sumaila. Pekne zahrané od EG, keď sa tam ešte celý čas snažil teraz napušovať ten mid, ale pekne zahrané od nich ten rotation a celé, jak to rozťahali. Bolo to zahrané krásne, Old Eleven teraz môže byť problém, na mide je tam zase ready Sumail, ktorý má ready tú Atosku hlavne. A kľudne štvorkové rúty, Arturovi to môže podržať veľmi, veľmi dlhý čas, ktorý má už takisto bubny dostávané. No a ten Puk sa to bude snažiť čo najviac defnúť pomocou tej jeho Veily, ale Artur sa tam vyhýba teraz momentálne úplne všetkému, prišiel tam ten Terrorize do toho nádherného kombička, ešte aj kásky k tomu. EG tu predvádzajú nádheru, aká nemá obdoby. Krajšie to už ani nešlo vykombiť, Old Eleven sa tu bude snažiť aspoň prežiť ten Maledict, nakoniec mu ostane aspoň 100 HPčiek, pôjde si skúsiť vyfarmiť aspoň nejakých tých wildkinov, popne si šrajnu a bude teoreticky ready, aby tam mohol ten Doom využiť v tom ďalšom fajte. On sám už bude mať za chvíľku dostávané tie dramy, takže aspoň nejaké tie staty, aspoň nejaký ten bonusový movement speed pre nich. Sumail tu ale rozbieha teraz Darka na veľmi veľký range a ten sa z tohto nemá ako šancu dostať. Ten disable tam od EG je na neskutočne dlhú dobu a tí supporti nemajú momentálne v 13. minúte absolútne sa ako z toho celého dostávať, nemajú ešte čas na to, aby si tam dostávali nejakú forsku. Tiny, ten potom ako mal veľmi dobrý začiatok, tak teraz je ešte viac menej 2 litre od toho, aby mal dagger a ani sa k tomu neblíži. Nakúpil tam dokonca, myslím, že nejaký ten bracer tam nakúpil a tým pádom tá dýka príde ešte neskôr. Ešte na druhej strane Fly už má dostávanú dokonca urnu, už má nejaké tie HPčka proste pomocou toho. No ale pozrite sa na to, Urza má už popnuté svoje overpower a bude chcieť hrať, s nami ide nejaký ten dobrý kill a Dark Willow nemá ešte Terrorize, ale to zatiaľ vyzerá, že ani nebudú potrebovať, teraz by chceli toho puka, vedia kde smeruje ten orb, ale nakoniec on sa nerozhodol ísť po ten orb, dáva im dvom coilu a tá by ho mohla ešte na chvíľku zachrániť, on má orb ready, bude mať takisto aj face shift, ktorým sa nádherne vyhol, ale tie kásky mu aj tak prileteli ešte od tých neutrálov. EG, tam ešte zo zadu majú ďalšieho kamaráda v podobe S4, ktorý sa tam snaží vyhantiť toho puka. Nakoniec dodžol aj ten Rod of Atos, teraz tam Puk drží King Gaming momentálne stále ešte vo fajte, teraz tam ale Kaka našiel pekný avalanche na dvoch hrdinov a ten Terrorize to teraz držal úplne nádherne. Kotl, Učko teraz chytá celý tým EG, instantne zrušil aj Witchdoctorovi Učko, Old Eleven popol Doom momentálne na Urzu, tomu to zas tak moc nevadí, ten sa snaží backnúť z toho fajtu, už tam je len naspäť práve ten Puk, ktorý to tam celé zdržal a celé pripravila Old Chicken. Tam bude chcieť získať aspoň možno nejaký ten support kill, nakoniec mu ale ten jeho Echo Saber
momentálne nepomôže. A dokonca Krit zobere obidve tie bounty runy, si myslím, nie nakoniec. Tam už Sumail predtým zobral tú jednu bounty runu, teraz to ešte bude chcieť možno otočiť a Sumail bude chcieť zachrániť. Popuje tam zase taxíka domov práve prekrytá a o ním sa ho nepodarí zabiť. EG hrajú úplne krásnu dotu, budú tu mať síce devardnutú obsku, ale čo ich to moc zaujíma. Na vrchu ešte obidve tie runy zobral S4, takže to boli viac menej všetky 4 runy pre EG. 3K lead pre nich a vyzerá to, že za chvíľku budú chcieť ísť zabiť toho Roshana, pretože predsa len majú Urzu, ktorý si to môže hocikedy úplne za free vysoulovať. Dokonca popnuté dramy, Old Eleven teraz bude punishnutý tímom EG, z tohto sa nemá ani náhodou ako dostať. Artur tam dokonca ešte popolajúčko a tým pádom teda teoreticky popol a čas pre King Gaming, keby by to mohli rozbehnúť, našiel tam nádherný engagement, práve ten pup, ktorý tam drží stále S4 a ten padá ako prvý. A Stonehammer nakoniec chytá Vyš Doktora, ten nemá ešte kásky, ďalšie 2 sekundy, ale zase to tam Sumail pripravil úplne nádherne pre Artura, ktorý to tam trhá. A dráp, nedráp a Old Chicken tu bude vykajtovaný a ani ten jeho Echo Saber mu ani zďaleka nemôže pomôcť, to je ten problém. Ten Kerry Sven, on nemá proti tomu Urzovi čo spraviť. A momentálne ani nie je v pozícii, že by ako mohol nejak prešerovať. EG získali ďalší fight. Fly sa dokonca blíži pomaly, ale isto dokonca aj k tej, dokonca aj k tomu Spirit Veslu, to je problém pre King Gaming, to je problém a začína to vyzerať tak nejak podobne, ako to vyzeralo tú minulú hru. Túto hru Krit nejde ale úplne tak greedy build, ako sme väčšinou videli, že tam fakt si dovolil postaviť aj tú Midasku. A tú Dark Willow teraz momentálne chce ísť Euli hneď prvé. Už mu chýba viac menej iba recept. Neto potrebuje proti tomu burstu a proti tomu silencu od toho puka. Nič lepšie ani postaviť úplne nemôže. Dark to tam ale na tom kotlovi ešte môže celé zvrátiť, pretože minule sme videli, že to jeho účko malo obrovský impact. Ale nakoniec tam nemali proste všetkých ready na to, aby to niekto ešte využil. Ale minimálne zachránil aspoň nejaký z tých svojich kórov. S4 túto hru nešiel takisto Midasku, rushoval ale ten Blink Dagger a to im zabezpečilo samozrejme teraz obrovské opšty na to, aby tam získavali tie killy. Aj sa im to darilo a teraz bude chcieť urobiť samozrejme Vladimíra pre svoj tím. Dole boli King Gaming na nejakom tom výlete na nejaký ten gang, ale tam sa nikto z EG nenechal odchytiť. No a Artur nám ide, vyzerá, že bude robiť bait. Chce tam mu dostávať dokonca ten Basher, 18. minúta a už sa mu to tým kuriérom bude niesť. Artur si teraz nakráča pekne k tomu Roshanovi, ktorý by mal byť lahôdka pre tohto medvídka. Sumail mu tam takisto to môže celý čas tankovať, už má hudku dostávanú, takisto rodovatosť 2000 HPček skoro a bude mať každú chvíľku už aj pipu dostávanú. Ten puk teraz odhalil, ale ten moment tam je ale chytený vzadu Tiny spoločne s kotlom a medzi nimi sa odrazujú tie kásky úplne dokonale, dokonca vzadu tam ešte je chytený aj ten puk, ktorý je teraz vyhnutý tým cyklónom, obidvaja supporti od King Gaming už padajú a pozrite sa na ten follow-up, hneď potom puk padá takisto, Artur ako bonus tomu Roshanovi ešte získava double kill a jeho Wicked Six Streak bude pokračovať, 16. kill pre EG a vyzerá to, že King Gaming nezískajú ani žiadny nejaký efektívny trade z tohoto. Brewmaster zase popne svoj Drunken Brawler a úplne v pohodičke. Od tam teraz dokončia toho Roshana, tam nie je ani žiadny pokus o nejaký steal, pretože predsa len ten puk tam bol punishnutý úplne neskutočne. No a EG v tejto hre majú fakt našliapnuté, aby potvrdili úlohu favorita v tejto sérii, aby vyhrali 2-0. Artur potom Bešri, uvidíme, či bude chcieť ísť Díku, alebo či bude chcieť ísť nejaký iný item, myslím, že tá Díka by bola úplne najideálnejší choice momentálne pre neho. Teraz ale sa pozrieme dole na chudáka Old Elevena, ktorý tam teraz síce v pohodičke farmy, ale našťastie tá Varda mu odhalila moment a Artura a tým pádom on sa zachránil, on ešte portil na šrajnu a tam ho nakoniec síce EG nenašli, ale bolo to veľmi tesné, bolo to veľmi tesné, určite mu trošku srazilo púlky. Artur tu dal teraz na misi s tým Aegisom, tá toho vôbec nebojí, vidí, že tam sú vyfarmené tie kempy a chce tam nájsť možno nejakého toho zblúdilého supporta, ale tam momentálne nikto neprichádza a Dark už sa snaží čo najviac odpušovať tie linky, on už predsa má štvorkovú čakru, trojkový Illuminate, takže už tam tie linky odpušovať celku efektívne, Artur sa ho tam ale snaží nájsť vzadu, aj sa mu to podarilo, vidíme na ktorú hit príde ten Bash, za 3 hity ten Bashik neprišiel, Dark sa to snaží ešte nejak vyžukovať, ale myslím, že z tohto sa nedostane ani s pomocou svetenej vody, 30 sekúnd si bude musieť posedeť mŕtvy, na vrchu sa snaží to Kaká možno napušovať aspoň čo najviac, aby získali aspoň nejaké tie goldy z tej tier jednotky, ale
Myslím, že King Gaming nemajú ako defovať túto tier 2, proti tomu Aegisu si momentálne podľa mňa nemôžu absolútne dovoliť fajtiť, dokonca už je tam aj tá pipa dostavaná na Sumailovom Underlordovi. A to je, dámy a páni, niečo, do čoho si myslím, že King nemajú šancu fajtiť. Ak sa to podarí ešte Sumailovi dostavať Gravesky, tak tam nemajú absolútne čo King spraviť cez ten sustain. A on tam má dokonca permanentných 28 damage, ak sa zúčastňoval pri tých killoch na začiatku, takže tam z toho ešte ťaží celku dosť. Arthur tam teraz popol veľmi agresívne to účko, ale dostal instantne a dostal účko od Puka. Teraz tam stojí medzi všetkými, dostáva síce všechen damage od nich, on má ale ešte stále Aegis, príde tam ale tentokrát Terrorize, ktorý chytá dvojicu hráčov a Brewmaster stihol popnúť ten Primal Split pred ním, ako tam prišiel ten Doom. No a teraz tam bude druhé kolo, momentálne Arthur a bude chceť asi backovať, pretože Brewmaster tam nakoniec zumrel. Hneď potom, ako to skončilo teraz, ale vyzerá to, že King Gaming budú chceť fajtiť ďalej. Aegis tam je stále ešte ready, ale otočka od EG, NA Squadra chce ísť do útoku momentálne, teraz ale tam prišiel Blinding Light, ktorý odrazil Arthura navrch na cliff, ten sa odtiaľ nemá absolútne ako dostať, snaží sa odportiť aspoň na svoju šrajnu a bude musieť bežať naspäť. Nádherne zahrané od Darka momentálne a Sumail sa snaží aspoň odportiť domov, veľmi sa zoberie nakoniec za sebou svojich supportov, nádherne ich zachránil. A Arthur sa z toho takisto tiež dostal, takže nakoniec to pred King Gaming neskončilo zas tak dobre, ako to vyzeralo, ale veľmi pekný Blinding Light, ktorý tam predviedol Dark. To úplne zmenilo celý chod toho fajtu. Tu náhodou nevie, tak tá Atrophy aura asi 2 peče alebo 3 peče dozadu už dáva proste permanent damage, ak sa zúčastní pri nejakom tom kille. Ako bonus proste k tomu, ako tá aura fungovala normálne, takže tam má proste 28 permanent damage ako bonus. Just saying, no som videl v chate, som tam zahliadol iba taký nejaký rýchly dotaz, tak som vám to tu musel všetko vysvetliť. Každopádne Fly už sa dostal na level 10, takže ešte si nedal ani síce žiadny ten talent, ale ten nie je zase tak momentálne dôležitý, pretože tam je teraz momentálne práve Sven v problémoch, skáče tam Puk, aby ho chvíľku ešte udržal pri živote. Vyzerá, že sa mu to aj podarilo, ale teraz bude v problémoch samotný Puk, ktorý má Faith Shift, ale má až za 4 sekundy ďalšiu díku. Faith Shift to ale pekne ten Paralyzing Cask. No a to by malo otvoriť ale zase EG cestu navrch na tú tier 2, tam je ešte stále katapult spolu so Sumailom, ktorí to pôjdu spolu pušovať. Arthurovi už ide, tam navrch ide Mekáč Sumailovi a vyzerá to, že Arthur pôjde veľmi disciplinovane BKBčko hneď potom Bešri, aby ho tam fakt nikto kajtiť nemohol. Fly tu pokračuje teraz už vo farme momentálne aspoň nejakých tých neutrálov pomocou tých kaskov, už sa fakt veľmi rýchlo blíži k tomu Spirit Vesslu, už mu tam chýbajme nejakých 7 kileček, aby dokončiť Spirit Vessel a tým pánom už tam nepomôže žiadny veľký regen tomu Doomovi. Ten Doom zatiaľ stol sola, viac menej nič veľké nevyťahol, ten síce sa blíži k tomu BKBčku, potrebuje ešte celý recept, no ale zatiaľ tam... Ten Doom nemal zase taký obrovský impact. Oni síce predtým ubránili, že jo, tú stranu celku dobré, ale nezískali z toho žiadny veľký kill. Teraz sa tam Crit snažil nájsť Puka, ten sa tam ale sneaky schováva. Úcteva, stay in the trees. Teraz tam Crit ešte skúsil naznačiť ten Terrorize, ale Puk odchádza ďalej do stromov. Už za nám ide, pôjde napušovať co neviac tú linku, už samozrejme nemajú ten Aegis. Ale to im úplne zase tak nevadí, získali predtým všetky tie outer veže okrem tej midovej tier 2, ktorá tam ešte dostáva pre King Gaming, teraz ale tu máme od nich práve Smoke, Old Chicken tam skáče agresívne, snaží sa zabiť práve toho Underlord, ale ten je neskutočne tanky, do toho tam príde ešte to účko od kotla, snaží sa zabiť Sumaila predtým, ako stihne popnúť niečo. A ani ten Mekáč nestihol nakoniec popnúť, takže Sumail padá, teraz je tam chytený Puk, Crit sa snaží odtiaľ desperately dostať, uvidíme, či sa mu podarí odportiť nejaká, nakoniec videl celý tento jeho movement. A zastunuje ho a získa tým pádom 10. kill pre King Gaming v tejto hre a dve smrte pre EG, trošičku to ich momentum, ktoré doteraz mali, začína pomaly ísť na stranu Čínsku. Arthur už si bude chcieť po tejto waveke doniesť to celé BKBčko, má level 15, takže tam má ďalších tých 14 agi. A tuto budeme mať možno problémov teraz z S4 a nakoniec tam sa našiel toho Puka, ale ten stihol odblinkovať preč, takže nič veľké z toho nebude, 25-kové runy pôjdu na dve spodné pre EG a vrchné dve si pravdepodobne zoberie Old Chicken, on zobral iba teda tú jednu a tá druhá
Ne, on zobral obidve, ok, on zobral obidve nakoniec, takže Old Chicken nakoniec securoval obidve tie runy. Každopádne ten lead, ktorý mali EG skoro 4K, už je iba 1K lead. Najraz ale King Gaming nemajú úplne manu na to, aby mohli fightiť, podľa mňa na tom mide. Arthur tam čaká s tým svojím 10-sekundovým BKBčkom, aby mohol hocikoho punishnú, kto sa tam priblíži. No a vyzerá to, že Old Chicken bude chcieť čo najrychlejšie split pushovať aspoň tú druhú linku. A má predsa len tiež nejaké to BKBčko pripravené aj s Blinkom, ale uvidíme, či bude mať dostatok damage na to, aby tam mohol niečo dokázať. Vyzerá to, že Keen chcú ešte defovať tú tier 2, nakoniec tam pošlu iba jednu vlnu a myslím, že nič veľké už tam nepríde. Od Elevenu medzi tým takisto dostáva to BKBčko a teraz ho bude pravdepodobne musieť použiť, pretože Kaka tam pekne zahodil Artura do báze, ale ten popuje instantne BK, bo instantne účko a bude musieť backovať, tým pádom to BKB bolo celku nevyužité od Artura. Kaka to nakoniec zabetil úplne krásne, ale ten sa teraz tam Old Eleven nabehol úplne na pána, snaží sa robiť práve Urzur, zapadá pravdepodobne pod tým náporom damage a Keen Gaming to zvládli lepšie ako kto si mohol predstavovať. Cumel sa snaží odportiť domov aspoň svojho a S4-a a aj sa mu to podarilo. Dva killy si aspoň EG ušetrili týmto portom domov, ale King Gaming zas a znova a hlavne Kaká s jeho tinim tam vybejtil úplne nádherne ten skok od Urzu a zahodil ho do báze a Urza bol vás menej nútený si dať nielen účko, ale aj BKBčko v jeden moment a vtedy vedeli King Gaming, že sú na koni a na to dokonca nemuseli použiť ani ten Doom. Zahrali to neskutočne krásne a vyhrávajú ďalší fight, už dokonca majú na sebe aj gold lead. Takže vyzerá to, že China Dota chce ešte fightiť, ale S4 tam teraz agresívne blinkol, no tam prišli tie kásky a malé dekty, je tam ale vyťahnutý Doom, ktorý ešte stále môže použiť to účko, ale nakoniec tam prišiel trošičku misklik od Sumaila a bohužiaľ ten rodovatosť bol popnutý na chudáka malého shard golema. Old Eleven si tým pánom úplne v pohodičke odíde preč, ten má dokonca zatiaľ ten Frost Armor, takže tam chcú mať hlavne ten armor proti tomu Urzovi, aby ho mohli kajtovať ešte viac. No a Sumail už má dokončené tie gravesky, vyzerá to, že ďalší item bude chcieť ísť Crimson Guard, takže fakt úlohu a plní toho aura nosiča jednoznačne pre EG túto hru Sumail. Krita má dostávaný ten EOL, chcel by urobiť aspoň ten blink, ale túto hru, tá Dark Willow nemá úplne zas taký obrovský impact, ako vidíme často. Keenom sa to podarilo väčšinou vždycky bursnúť pred tým, ako tam niečo dokázali spraviť. Teraz si tam dali 5 man, Smoke a China Dota. Chce teraz trošičku zhatiť plány EG. Čakajú na to, že by tam EG chceli získať nejakého free rusha, keďže majú Urzu, ale tí zatiaľ čakajú. A nechcú sa tam úplne pustiť bez nejakého toho. Vyžnú S4 tam teraz nabehol ako prvý a nakoniec stihol ublinkovať Kakovi a Kaka bude musieť utekať preč. Nakoniec dostáva ale rúty od Kryta a tentokrát Kaka. Neviem, či bude ten, ktorý nespôsobí trošičku problém pre Keenov nakoniec. Tam ani jeden z týmov nebude pokračovať ďalej. Čaká aj jeden, aj druhý tým na nejakú tú chybu, super, a teraz by tam teoretický Old Chicken mohol skákať, má dokonca Hyperstone, má nábeh na ten Kiras a tá tier jednotka padne veľmi rýchlo, tam nie je už s tým, čo spraviť, ten Roshan je ale spavnutý a obidva týmy by chceli Aegis. Obidva týmy by určite chceli, takisto aj Cheese a Old Chicken môže teoreticky skákať na to, ale Crit to začína Cursed Crownou, do toho dáva ešte aj tie Euly, tým pádom tam je Double Stun na dvoch hrdinov, Artyri sa snaží zabiť Old Elovna, ktorý dostal ešte aj Rodovatos, ale nakoniec tam je na ňo popnutý Doom a Urza bude musieť backovať preč. Má síce zatiaľ ešte to BKBčko popnuté, ale už im padol Witch Doctor a vyzerá to, že King Gaming budú ďalej pokračovať v smešovaní EG, pretože tam teraz momentálne padá už druhá panda, zostala tam S4-ovi už iba tretia, posledná pandička, do toho naprišiel ten Avalanche, ale S4 zase stihol ublinkovať nádherne naspäť. Kryt sa to tam snaží možno ešte trošičku rozbehnúť, nemá už Terrorize, ale snaží sa zabiť práve toho Tyrio, ktorý ale je celku dosť tanky, má ešte 1000 zápeček. Toto tam je, že ešte stále ten Puk, ktorý tam dáva ďalší Silence na Brewmastera, ktorý už nemá Brew Split. Je tam znova Arthur, ktorý už skončil samozrejme ten Doom. No a celý tento obrovský fight stal život nakoniec len chudáka Flyho Witch Doctora. Aspoň sa stihnem napiť, keď majú túto EG teraz príchod tomu Roshanovi zas a znova. King Gaming ale o to budú chcieť určite fightiť. Koilu síce ready nemajú, ale majú tu teraz odchyteného Tinio, ktorý tam teraz má síce pekný choke point, ale myslím, že to bude Old Elevna stáť život a takisto aj Kaku. A tie kásky od Flya sa teraz odrážali najnádhernejšie, ako len mohli. Old Chicken tam nemá teraz ready účko, takže bez toho to tam nebursne vôbec dostatočne rýchlo. Síce si popol BKBčko a mohol sa otočiť do nich, ale oni si len môžu počkať. Kým to BKBčko skončí, vzadu sa ten Puk snaží zabiť aspoň chudáka Flya, ale ten ešte stále žije. Moc od toho Voodoo Restoration sa nám teraz ešte udrží pri živote a príde tam ďalší Terrorize.
Reyes, ktorý momentálne drží Puka vo fíre a Arthur ho bol schopný tým pádom uhlodať. Buyback nie len od Duma, ale aj od... Nie, buyback nakoniec od Puka. Buyback od Puka, takže vyzerá to, že obidva týmy fakt chcú fajtiť do morku kosti, aby získali ten Aegis, ten Roshan stále ako ešte healthy and ready, má nejakých tých 70% HPčiek. S4-ovi sa už otočí normálne aj ten Primal Split, ako ten celý fight začal viac menej tým fightom so Primal Splitom, on ho bude mať ready za ďalších 8 sekúnd a budú tým pádom môcť s ním fightiť, ešte Doom má ready účko až za 20 sekúnd. Že malinké okno pre EG teraz, ktoré by teoreticky mohli využiť, Arthur je tam takisto určite pripravený fightiť, nemá, ale ešte ready blink a vyzerá, že ho ani nechce. Vyzerá, že tam chce urobiť MKBO, aby fakt ho tam neštval ten Blinding Light. A všetky možné evasiony, ktoré tam potom možno prídu. Old Chicken už má dostavaný, ale aspoň ten Kiraz, to je pre ich tým celku veľký edition. No a Doom ten zatiaľ po tom BKBčku nemá žiadny veľký item. A tam dokonca tých 20% evasion, takže to je ďalšia vec, čo by určite chcel Arthur tým MKBčkom counterovať. Teraz Old Chicken, ale odhalil úplne celý tento movement, nakoniec ale kryt si ho dať veľmi rýchle Euli do toho kombičko na Old Chicken, ktorý bude musieť popovať BKBčko, rozbil to ale do samotného Sumaila, teraz ale skočil za Fly on Fly, instantne vypnutý Keen Gaming. Získali prvý kill v tomto fighte a tvrdecky si otvorili možno cestu k tomu Roshanovi, pretože Old Chicken má predsa len popnutý God Strand. Blink takisto pripravený, no ale EG teraz stratili iba svojho position 5 supporta zasa znova. Ale mohlo to skončiť oveľa horšie, tam ten choke point, keby Old Chicken im tam hodil stun na 4 účko a do toho ten burst, tak by to pre EG skončilo totálnou katastrofou. Takto aspoň vybejtili to BKBčko a účko toho Svena, tento teraz nebude mať minimálne 30 sekúnd BKBo a 60 sekúnd ešte účko. Ale za ten čas sa už stihlo to VDčko zase spavnúť a tým pádom máme zase na všetkých ready všetky ultimátky, okrem toho samotného Svena. A to hra je úplne neskutočne akčná, tým mám pocit, keby už mala asi 60 minút a to máme iba 32 minútu. Tie goldy sú viac menej na nule a XP sú niečo okolo 7500 pre Keen Gaming. No a teraz tu máme smoke od EG, teraz nám tu príde ďalšia akcia a Urza má pri sebe 3100 goldov, ktoré nechcel spendnúť. Vyzerá to, že EG chcú odchytiť niekoho, kto pôjde možno splašenie na ten mid. Tam teraz Old Eleven je najbližšie tomuto gengu. Tu tam teraz momentálne je King Gaming rozdelený, ten smoke ešte nebol stále odhalený, čaká sa na chybu. Puk je doportil za nimi, dokonca uvidíme, či bude chcieť urobiť tie euly, alebo či bude chcieť získať práve nejaký ten druhý Dagon. Old Eleven teraz popuje BKBčko instantne, ako videl S4, ale bude musieť utekať veľmi rýchlo preč. Nemá zas taký veľký moment, zbyt, že už nemá ďalší charge v tých jeho dramoch, ktorá sa na chvíľku otočil naspäť a oni tam na ňo teraz spustili tú skvadru disablov a damage, ktoré tam EG majú. Získajú teda veľmi dobrý juicy kill. Puk sa odtiaľ snaží dostať takisto S4. Pomocou toho Primal Splitu sa snaží nájsť niekoho, komu ešte môže dať cyklón, ako by teoreticky ešte mohli vybrať. A nakoniec našli síce Svena, ale to už je veľmi ďaleko, to by mohlo získať ale dostatok času na to, aby Urza zničil toho Roshana. On teoreticky môže popnúť aj účko, aby to bolo veľmi, veľmi rýchle. Ak sa mu podarí to vybešovanie, nedostane nejaké tie unlucky beše, tak by to Arthur mohol stihnúť, ale King Gaming už sú na ceste na to, aby ho punishli. Fly je tam prvý, pripraví na to, aby tam dal aspoň tie kásky tam už prišli celku čas a kryt tam našiel ešte ideálnejší terrorize, ale ten damage je teraz na strane Old Chicken, ktorý tam roztrhal Sumaila takisto s Flyom, teraz chcel zabiť S4, ale nakoniec ten Drunken Brawler aspoň zachránil Arthur medzi tým, ale aspoň získal toho Roshana, teraz sa rozbil na toho Svena a uvidíme, kto z týchto dvoch keriček bude teraz momentálne silnejší, pekný Toz momentálne, ktorý zachránil Očikna z toho, aby sa dostal z tejto prekernej situácie. Arthur ale tam prikázal na ňo znova ďalší Blinding Light, ďalší stun, aby náhodou pomohol tomu Svenovi, ten dostane ešte ale Atosku a myslím, že toto bude jeho koniec. Arthur si ho tam vychutná ako zákusok. MKBo ani nepotreboval, má ďalších 4500 gold, takže si teoreticky môže fakt to MKBčko celé kúpiť. No a teraz je tu Puk, že sa snaží zabiť aspoň tú waveku na mide, to sa mu aj darí. Čaká tam malé na ňo Dark Willow. Ale myslím, že tento port určite nezruší, nám ide už, máme EG nasťahovaných v bázi in-gamingu. Tam ale vidíme to veľké splachovanie tej linky. Takže ja som zvedavý, ako nám táto napínavá hra bude pokračovať. Old Eleven má samozrejme už Blink ready, už má takisto aj Doom, ale teraz to Sumail otočil pekným pidov, meli som do toho ešte aj Rodovatos, ale pekná forska. Ktorá bola myslím, že práve od Darkovho kotla.
Ich teraz momentálne udržala, ale bude fight práve už Rainy, pretože tam naportil teraz Old Eleven, dáva Doom na Brewmastera, ktorý tým pádom nebude môcť popnúť ten Bruce Plino, no aj tak ešte nemá na cooldowne, ale uvidíme, či sa im ho podarí zabiť nakoniec. Nie, Sumail to tam odportil úplne nádherne a zachránil Brewmastera z tejto situácie, kde to viac menej nemal ako inak prežiť, a Sumail tým pádom zachraňuje ďalšie goldy pre EG, už majú dokonca na sebe aj gold lead, XPčka už takisto začínajú ísť zase na stranu EG. Ale stále je to okolo tých 7500, by som povedal, pre King Gaming. Win probability okolo, čo viem, 85% pre EG. Napínavá hra, ale ja dúfam, že sa vám to páči. Ja minimálne si tú hru užívam a musím sa aspoň napäť, kým nám príde ďalší fight, pretože tie fighty sú hrozne chaotické. Na vrchu pekný Devard a vidíme, či ten Sven to fakt ako dokáže. On by potreboval dostávať aspoň tie veľké kryty, ale podľa mňa by možno dôležitejšie ešte miesto toho potreboval hlavne MKBčko. Pretože tú pandu proste do toho Drunken Brawleru nejde úplne fokusovať, keď to MKBčko ešte nemá. No a teraz tie dva katapulty by mali padnúť veľmi rýchlo, tým tam úplne asi EG nepomôžu, nevyužili úplne ten timing na to, radšej... Tam Artur ešte pokračuje ďalej vo farme, má samozrejme ešte stále ten Aegis ready, má už to MKB dostávané, má dokonca ešte aj, bude mať teoretický buyback za chvíľku. Má na ňo už aj goldy, no a to bude pre Artura tým pádom obrovský lead. V tom ďalšom fajte už má dokonca aj level 20, takže ďalších plus 1,5 sekundy na tom jeho Enrage. 5,5 sekundy v Enrage, to je neskutočne dlhý timer. Kryt ale v smoku teraz smeruje na ten top, aby možno zdržal to split pushovanie od toho Puka. Vidíme, či sa mu podarí zrušiť nejaký ten sneaky port alebo niečo podobné. EG sa snažia teraz momentálne nájsť ďalej nejaký ten engagement na strane Keen Gaming. Teraz tam kryt ale uvidí toho Puka, nájde mu možno dáma, dá mu aj Euli, dá mu aj... A kurzu, uvidíme, či sa mu podarí ho zastunovať, nakoniec to natajmoval úplne nádherne a ten Puk by mohol umrieť úplne za free crit, to dokázala zasa znova, to čo som rozprával v tom drafte, to sa stáva realitou. Crit vám tu ukazuje nejaké tie triadne Dark Willow Lessons, no a EG, teraz štvorici budú chcieť už klepať na vrátka, Keen Gaming, Artizy už tam so svojimi nastratnými tam chcel zničiť aspoň tú väžu, ale teraz tam prichádza veľmi rýchly Doom na Sumaila, ktorý sa z tohto tentokrát nemôže dostať, Artur sa snaží teraz aspoň vyfokusovať ten Willowist, čo sa mu aj podarilo, ale Sumail by mal padnúť, Primal Split už je tam ale popnutý, 103 sekúnd, mŕtvý Sumail, ale teraz to tam zase crit prišiel celé vyriešiť pomocou toho terrorizu a ten damage od EG by mal stačiť na to, aby King Gaming začali umierať. Artur ešte stále má ten Aegis ready, bude ešte 50 sekúnd takisto pripravený. Prichádzajú tam buybacky nielen od Elevena, ale aj od Old Chickena, ktorý tam už musel popovať buyback. Artur ešte stále drží. Teraz mu padá ten Aegis, on bude mať ale znova Enrage ready a uvidíme, či to bude stačiť. Tie kasky sa tam stále odražajú úplne krásne, tá tier 3 stále nebola ešte popnutá, ale ten Puk sa už spavnul a ten Puk to bude môcť rozhodnúť. S4 padá na jeho Dagon a Artur sa teraz otáča do Old Chickena. Ten Old Chicken nemá buyback. Má na sebe popnutý Spirit Vessel, takže sa aj moc vyhýlovať nemôže. Artur sa snaží odtiaľ ešte aspoň dostať, ešte má Enrage ready, otáča sa nakoniec do Old Chickena, toho by mohol teoreticky zabiť, ale nakoniec ho tam vykajtujú úplne krásne. Artur padá a EG nakoniec tohto fajtu, ktorý vyzeral pre nich veľmi, veľmi dobre na začiatku, tak nakoniec to skončilo totálnym dizástrom, nezískali ani tú tier 3, stratili viac menej 4 hrdinov, ak sa nemýlim. Alebo troch hrdinov, iba tí supporti to možno prežili a ešte tu na tej druhej strane prežije pravdepodobne aj ten Puk a bude to stať život práve Kryta, ktorý sa tam snaží ešte teraz žukovať tých stromoch, dá si ešte Euli, ale oni vedia jeho position a tým pádom to bude ďalší kill pre Keen Gaming a títo chcú ešte urobiť zaujímavé, dokonca ešte Old Chicken tu našiel Witch Doktora, nemá ale účko, nakoniec to účko nakoniec popuje, takže Fly bude popravený a to sú všetci piati mŕtvi pre EG. King Gaming teraz našli úplne najideálnejší čas na to, aby fajtili a nepotrebovali na to ani to Svenové MKB, ani tie veľké kryty, potrebovali na to len jeho buyback a táto tier 2 padne určite veľmi rýchlo. Ten damage od toho Svena, ten má 560 damage, momentálne tie kryty budú strúhať úplne za neskutočné číslo. Pozrieme si buyback statusy, to ma teraz momentálne zaujíma viac ako ten network, pretože Puk samozrejme nemá buyback, pretože buybackoval. A Sumail ešte nemá buyback ďalšie 2 minúty a hlavne ten najdôležitejší buyback nemá Sven ešte ďalších 6 minút. Takže EG síce stratili tento fight úplne jednoznačne, nič nepušli,
ale forsli aspoň buybacky, takže ak by EG teraz zabili práve Old Chickena, alebo toho Puka, tak ty sa tam do toho fightu nemôžu už vrátiť. Vyzerá to, že EG budú chcieť smerovať toho spodnou stranou, ja s tým zasvietí tu už úplná tma normálne. Nič veľké sa zatiaľ nestalo, je to všetko v pohodičke, môžeme pokračovať ďalej. 40. minúta, skore je 26-22. Hra je kompletne vyrovnaná, prosím pekne. XPčka sú ale jednoznačne na strane King Gaming, po tých vyhraných fajtoch sa to dokonca blíži k 15 000. A win probability takisto trošičku klesá. Od toho, ako si to myslel, že EG to budú mať úplne easy, tak nakoniec to tak úplne nebude. Raz ale EG chcú vyhrať ďalší fight a chcú ukázať, že aj oni to dokážu zvládnuť. Old Chicken už má level 25, to je plus ďalších 40 God Strange a plus 40 CTR v tom účku. To je actually proste obrovské. Tento tam bude fakt ako neskutočne trhať, ten si teraz pôjde určite kúpiť tie veľké kryty, pretože samozrejme nemá ten buyback, ktorý sme spomínali predtým. Takže ten Sven to fakt bude teoreticky môcť celé rozkrájať. Dostal sa do momentu, že ak tam trafia tie ich disabli naraz a budú tam klampapnutí EG na viac menej na nejakom malom choke pointe, tak ten Sven to tam úplne neskutočne môže roztrhať a to bude nejaký pogchamp moment. EG ale tomu chcú zabrániť. Momentálne sa presúvajú na spodnej strane, kde by mohli nájsť Old Elevena, už tam prišiel na ňo aj nejaký ten ping, ale Old Eleven blinkuje na midle na to, aby si dal ten devúr. Nabejtil to dostatočne ďaleko, ale Creed ho aj tak chytil nakoniec, uvidíme, či Old Eleven nakoniec dá to BKBčko úplne instantne, zobere Invis runu, ale Sumel ho bude chceť možno chaseovať ďalej a Toska tam procela, pozrite sa na Olčík, na ten naskočil medzi všetkých pomocou toho jeho BKBčka a úplne zničil nielen Dark Willow, ale aj Sumela a bude následovať aj chudák Arthur, ktorý si stihol popnúť akurát cheese, ale pozrite na ten damage od toho Svena, ten to tam trhá úplne neskutočne, Old Chicken tu predvádza nejaké tie poriadne old carry plays, pretože tento Sven, to je old school, to je ten Sven, ktorý vám chrastne do tváre poriadny crit za nejaký ten litrik alebo viac, no a S4 je posledný, ktorý prežil od EG a King Gaming, vyzerajú, že sú na veľmi dobrej ceste na to, aby vyrovnali túto sériu na 1-1 a už im moc od toho nechýba, nám ide už sa snažia pushovať, medzi tým dole musel S4 popnúť Primal Split, aby sa viac menej akurát zachránil, ale nič veľké iné to neurobí, nám ide to nemá kto iný defovať, no a vyzerá to, že by sme z tejto hry teoreticky možno ešte mohli mať celú BO3. To je to, čo som od toho dúfal, to som dúfal, že by sme mohli mať nejakú tú zaujímavú sériu a že to nebudú mať EG úplne jednoduché. Midraxy padajú a King Gaming majú jednoznačný náskok momentálne na to, aby získali aj ten druhý Rax. Sumail sa bude spavnúť až za 20 sekúnd, Arthur až za ďalších 25 sekúnd, tie buybacky tam ani jeden z nich nemajú ready Sumailovi. A predsa len chýba 120 goldov na ten buyback a to je disaster pre Team Evil Geniuses. China Dota momentálne neskutočne vzrastá a nielen, že už tam máme dva týmy v ďalšom kole upper bracketu a čínske a nielen, že Vici Gaming dokonca zrazili hrebienok týmu Secret a porazili ich včera 2-1, tak teraz King Gaming chcú urobiť upset ďalší čínsky upset proti týmu EG. 12K lead pre nich po tomto obrovskom vyhranom fajte, po tomto obrovskom pushy, ktorý sa im tam podaril, na mide získali midraxy, ešte tam prežil si ten Ranger Drax s nejakými malými HPčkami, ale to nie je nejaký obrovský problém. A Sumailov Underlord tam momentálne síce má všetky defenzívne itemy, na ktoré si len spomeniete, aby pomohol tomu týmu, ale proti tomu Svenovi to aj tak nestačí, ten tam skočí a roztrhá ho viac menej veľmi, veľmi rýchlo a proste nevydrží. To proste ten nápor nevydrží, S4-ov Brewmaster takisto nemá úplne nejaký obrovský impact. Teraz si myslím, že King Gaming čakajú akurát 5 sekúnd na to, aby sa im cooldownol ten Doom. A s tým Doom a cooldownom budú môcť teoreticky ešte prešrovať ďalej, pretože predsa len to momentum je na strane jednoznačne King Gaming. Teraz tam agresívne skočil Kaká, aby si zobral Regen Rune, aby si doplnil nejakú tú manu. To bolo trošičku risky, ale nakoniec tu máme na Darkovi už síce level 24, on by potreboval 25, aby tam samozrejme
Mal nejaký ten ďalší talent navyše, ale bude tam mať teoretický refresher, aby mohol dvakrát využiť to účko. Ono síce nejde využiť už úplne v jeden ten istý čas, ale bude ho tam môcť využiť dvakrát. Teraz sa bude boj o tie 45-kové bounty runy, ktoré už samozrejme idú o veľa goldu, ale ešte to zatiaľ nikto nestečil. Nakoniec to zobral síce Artur, ale tam bolo dokonca popnuté to BKBčko na tom Doomovi. Ten našiel Brewmastera predtým, ako popol Brewsplit, umiel sa ho snažiť zase zachrániť a aj sa mu to darí. Portia obidvaja pravdepodobne naspäť, teda samozrejme, že ten Brewmaster nemôže ešte portiť naspäť, pretože ešte má ten Doom na sebe, ale vyzerá to, že EG vybejtili Doom a budú môcť ďalší fight fightiť proti Číňanom bez Doomu. Kryt teraz, a tam už čaká, Roshan už je spavnutý, Artur by si ho určite chcel spraviť, už tam má dokonca aj ten slot pripravený na to, aby tam ten Aegis mohol zobrať. Ale zatiaľ ich tam King Gaming fakt nechcú pustiť ani náhodou, tie spodné dve bounty runy tam by the way stále sú od tej 45. minúty. Eleven teraz zoberie ešte ďalšie goldy na stranu Keen. A vyzerá to, že Keen chcú čakať, oni tam našli teraz double damage pri tom Roshanovi. Ó, tak tento Sven momentálne ide niekomu roztrhať tvár a najbližšie je tam práve Kryt, ktorý ak pocíti tú silu, tak to bude fakt boleť. Vyzerá to, že Keen nechcú, on dokonca dáva kryty za 1090 bez toho účka, takže s tým účkom tam to bude one hit, viac menej na hociakého toho supporta a kľudne podľa mňa tak na dva hity pôjde aj ten Urza, ak by tam procol ten kryt s tými veľkými krytami, tak Old Chicken nám tu môže predviesť nejaké obrovské veľké play a my teraz na to budeme čakať. EG už tam chceli najprv popnúť trošičku, dať nejaký ten damage tomu Roshanovi, ale ten stále je healthy and ready, ešte ho nikto úplne fully neengageol, obidva týmy čakajú vytrvalo na to, kto spraví prvú chybu. Neviem stále, prečo nemá teda Artur dagger na tej Urze, ako. To on síce teraz samozrejme potrebuje buyback, ale predtým mi to prišlo, ako miesto toho Aghanimu kľudne mohol mať ten dagger, aby tam mohol skákať agresívne. On takto je tam viac menej kajtovaný. Ten Enrage a BK bude síce pekné, ale treboval by ten dagger, aby tam mohol teoreticky skočiť na nejaký ten target, teraz by mohol byť v problémoch ten Puk, ktorý ešte nemá ten level 25, ešte nemôže benefitovať z toho plus 420 goldov talentu, ktorý by tam mohol prísť Old Chicken, ale teraz je tam jeden vyťahnutý takisto z Old Elevenom, ale Old Eleven stihol ublinkovať pred tým Orodovatosom a Old Chicken zatiaľ tam vyhodil akurát ten Stormbind na vrchnej strane, ale je tam zase chytený ten Puk, ten si stihol dať ďalej Euli, bude mať takisto face shift a bude to môcť zdržať nesrdečne rýchlo, nakoniec ho tam aj chytil Kryt zase úplne s dobrým načasovaním, ale Old Chicken toto už chce trhať. Má popnuté účko, nemá už ready BKBčko, Artizi ho tam teraz trhá na druhej strane, snaží sa odtiaľ dostal ešte do konca Forsku, ale tu máme ešte na druhej strane stále fajte, sa snažia sfokusovať aspoň toho Puka, ktorý ešte stále v tom fajte žije, nakoniec dáva znova face shift a dve kotlové ultimátky, ktoré sú tu teraz na jednej kope, držia momentálne EG na jednom mieste, Urza padá a Old Chicken ešte stále žije, to je nesmrteľný Sven, ktorého sa teraz snaží S4 ubiť, ale stále sa mu to nedarí nakoniec. Sa mu to podarilo, 1100 goldov pôjde pre S4 a tým pádom ten Sven tam bude mŕtvý 2 minúty, nie, nakoniec už má ten buyback naspäť, už sa bude chcieť vrátiť do toho fightu, Artur takisto, ale už buybackol a prišiel do fightu, nebude mať ten blink, ale bude môcť teraz fightiť s týmom. Agresívne tam trskeho skočil Kaká, Entos nakoniec zahodil Brewmastera preč, Old Chicken, ale teraz si bude musieť rozhodnúť, čo tam bude chce spraviť, pretože on dostáva nakoniec ešte aspoň tú Forsku, tá ho ešte druhá Forska, ktorá ho zachrání od toho Urzu, Old Eleven, ktorý to nám teraz držal, Blinding Light, ktorý Artizio hodil na high ground, neskutočne krásne zahrané od Darka, tento play podľa mňa vyhrá King Gaming celú túto hru, Artur je po buybacku a nemá sa ako dostať momentálne z toho klifu. Vychutnajú si tam ešte aj Sumaila a to je od King Gaming nádherný next level play Dark. A tam teraz našiel Artizio v takom momente, ktorom on sám ani nečakal, dnes sa to tam ešte snaží teraz nejak vybiť, prišiel tam dokonca znova ten Brewmaster, ktorý sa buybackuje a vráca sa do toho fightu, ale mal by padnúť práve Artur, ktorý bude mŕtvý 120 sekúnd. A Dark Willow takisto 104 sekúnd mŕtva a tento fight je tak neskutočne dlhý, ale King Gaming to finally dokážu a myslím si, že tieto ultra kill od Puka určite zabezpečí aj druhú hru. Oh man, znamená strácam až hlas, ale toto bola úplne neskutočná hra. Ešte nám to ale stále pokračuje, pretože Sumail toto zostrečne stále snaží s pomocou S4 ešte zdržať. Old Chicken práve stále má ešte malinko HPček, bude musieť utekať pred tým Brewsplitom, teraz sa do toho ale otočil a bude to chceť zburstiť. Pozrite sa na ten damage, tá Firepanda umre ešte na jeden hit. Pozrite sa, ječič mania S4 v tých Brewsplit pandarenoch padne pravdepodobne hneď ako ďalší a je to tak.
Old Eleven získa ten kill, 4 mŕtvi od EG a myslím si, že každú chvíľku príde aj GG call od EG, ktorí nemajú ako defovať. 50. minúta, 50 minút trvalo, kým tento clash budeme mať rozhodnutý, ešte možno Sumail položí svoj život. Má tam ready všetko, čo by len chcel, ale nakoniec tam bola ešte breaknutá takovýhle pekným cute playom s Tosom. Do toho ešte ďalšie Darkové účko a musím uznať, že Darkov Kotl mal na tom position 5 Kotlovi impact ako nikto iný dlho nemal. Nádherne zahrané od King Gaming a skore teda tejto série vyrovnané 1-1. Uvidíme tretiu rozhodujúcu hru medzi EG a King Gaming. Každú chvíľku. Ja si musím trošku vydýchnuť. Hrozne sa mi posledných 10 minút už dalo chcať. Ja sa musím ísť vychcať, boys. Ja vám tu ukážem tú tabuľku, ale musím nutne ísť tam. Zatiaľ mi napíšte, čo si myslíte o tej hre a jak sa vám to páčilo, bola to fakt nářez podľa mňa tu.